Hra, ktorá sa stala fenoménom. Tetris dnes pozná staršia, stredná aj mladá generácia. Jej kúzlu podľahol v istom období snáď každý. Dnes je to už 40 rokov od jej vynájdenia a fanúšikov má stále. Našiel si milióny nadšencov po celom svete. Tetris bol vďaka svojej dostupnosti aj v našich končinách hrou hier. Navnadil na počítačové hry celé generácie. Všetci to hrali a keď sa chodilo na dovolenky do Chorvátska, do Grécka, tak si to striedali ľudia v rodine a kým sa neminuli baterky. Autor je Alexandr Pažitnov, to bol pôvodne profesor na Moskovskej akadémie vied a on tam tú hru vo svojom voľnom čase vyrobil na vtedajšom ich celkom ako vzácnom počítači Elektronika 60. Dnes sa hrajú v tom majstrovstva sveta. To je proste taká nestarnúca puzzle klasika. Pôvodný Tetris vyzeral takto. Nové verzie dnes majú rôzne zlepšenia. Pointa ale ostáva rovnaká. Skladať rôzne útvary tak, aby do seba zapadli do celistvého riadku. Ten sa vtedy vymaže. Ten Tetris je zaujímavý tým, že on vyšiel na viac ako 60 platformiem a naposledy som ho hral vo virtuálnej realite. Ide o najpredávanejšiu hru vôbec. Vznikla presne pred 40 rokmi, no globálnu popularitu získala až o niekoľko rokov neskôr. Tento herný automat je už americkej výroby a je z roku 1988. Koncept Tetrisu inšpiroval aj mnoho ďalších hier. Vzniklo nesmierne veľa spoločenských hier. Niektoré priamo simulujúce Tetris ako taký. Tá primárna vec je, že aha, bavím sa tým, že skladám si nejaké vecičky a tak tá radosť je podľa mňa tá primárna. A sekundárne samozrejme nejaká geometrická predstavivosť, nejaké logické uvažovanie. V niektorých hrách na to naviazaných nejaká taktika. Je to jednoduchá, intuitívna hra, ktorú môže hrať každý. Aj môj otec, aj môj detko. Poznáte Tetris? Áno, kupovali sme deťom za vysvedčenie minulý rok. Deti išli spať a hrali sme my? Myslím, že jednoznačne kult. Napriek 40-ročnej histórii sa hru podarilo dohrať do úplného konca len jediný raz. Stalo sa tak začiatkom tohto roka. Tetris ako prvý prekonal iba 13-ročný americký chlapec. Jasmina Hečková, televízia Markíza.